Priatelia, prišlo mi od vás veľa podnetov ohľadom výtlkov a jám na cestách, parkoviskách a na chodníkoch, tak som si urobil taký malý okruh mestom, naozaj len tak okolo mňa, kde bývam, a zistil som, že naozaj máte pravdu a je toho neurekom. Prekvapilo ma napríklad hlavné parkovisko, kde teda parkovanie je spoplatnené, tak ako na ostatných parkoviskách, ale to parkovisko nie je v dobrom stave, takže máme tu extra drahé parkovné a neviem, kde tie peniaze idú. Naviac máme na úrade podľa mňa prezamestnanosť a zrejme aj neochotu ľudí riešiť problémy, pretože minimálne referent, ktorý je za to zodpovedný, by to mal riešiť. Nad ním je vedúci odboru a nad ním je viceprimátor a primátorka. Keď si zoberiem, že viceprimátor a primátorka nás stoja ročne cirka 120 000 eur, plus nejaký referent možno 25 000 a vedúci 30 000, tak spolu platíme týmto 4 ľuďom okolo 180 000 eur, keď zoberieme nejaké odmeny. A očakával by som teda, že keď zlyhá najnižší stupeň referent, zabere vedúci odboru, keď zlyhá vedúci odboru, zabere platený viceprimátor, a keď zlyhá aj platený viceprimátor, zabere veľmi kráľovský a dobre platená pani primátorka. No, vidíme, že sa tak nedeje a naozaj niektoré komunikácie v Púchove škodia dosť autám a niektoré chodníky nie sú vôbec bezpečné. Takže tu máme nebezpečný úsek na chodníku, ulica Moravská. No, tu máme ďalší úsek. Opäť mestské parkovisko spoplatnené, takže peniaze sa berú, takto sa investujú nejako. Stále mestské parkovisko, centrálne pri Rožáku. Stále mestské parkovisko. Riadne jamy. Parkovisko pri Rožáku. Chodník na železničnú stanicu. Štefánikova ulica, to je chodník. Tak toto tu už vypadá. Sa prepadne niekto. Štefánikova ulica. A tu máme ulicu, ktorá kolmo na ňu nadväzuje. Nech sa páči. Priatelia, toto už je tak preobrnený transportér. Výtlky pri modrom paneláku. Aj tu, pri modrom paneláku, odbočka. Obrancov mieru. Odbočka z obrancov mieru. Mojmirová ulica. Toto už je také veľmi zaujímavé, aby sa toto dalo obísť autom. Takže každý deň tu ľudia, čo musia ísť sem parkovať a čo tu bývajú, tak dostávajú tých auta dosť zabrať, teda vám poviem. 1. mája Gorazdova. Toto asi pneumatika moc nepomáha. Gorazdova ulica. Tento kužel tu už je cirka 2 alebo 3 týždne. Takže dávajú si na čas. Gorazdova stále. Obrancov mieru.
Komenská ulica, frekventovaná ulica, keď je popršané večer a nemáte toto šancu vidieť a chytíte to krajom disku alebo pneumatiky, tak máte po kolese. Komenská ulica, Vodárenská ulica, chodník na Vodárenskej ulici. Pri troche nepozornosti si tu môžete nos nabiť dosť. Odbočka na Janka Krála, tak to je skutočná perlička. To je už pretank. Janka Krála. Vnútroblok Moravská. Každé auto, ktoré tadiaľto prejde, tak vlastne a v noci, tak vlastne dosť vyrušuje ľudí, ktorí tu bývajú. Vnútroblok Moravská. Takto poškodili kraj chodníka nákladné auta. A už som na to upozornil asi 3 roky dozadu. A vlastne chodník sa už začína rozpadať a bude to stále degradovať viac a viac. Nikto sa o to nezaujíma. Záplaty pri mestskej tržnici. Ferka Urbánka. No a tu je taká pikoška, kúsok od mestskej polície. A už tu je tiež asi mesiac alebo aj viac. Takže takto. Chodník na Ferka Urbánka večer. Niekedy táto ulica je neosvetlená. No keď tu zakopnete, žiadna sranda.